Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Prevažnú väčšinu ostatných, ktorí sú tu prítomní, takže dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené s týmto programom, ktorý máte v materiáloch. Poprosím vás, akurát do materiálu ste mali doplnený materiál, ktorý obsahuje len v bode 4.11 opravu administratívnej chyby, ktorá jednoducho sa stala pri príjmaní toho prvého uznesenia, takže je to viac menej celý tento materiál, toto bolo doplnené na základe rokovania mestskej rady, takže ak si to pozrete, myslím si, že je to zahrnuté v tomto programe celom. 4.11, bude 4, tam je len dátum, je len doplnený v tom materiáli vlastne oprava dátumu narodenia tej žiadateľky. Takže, nájdete to. Mali ste to na svojich miestach, keď ste sem prišli, návrhy na uznesenie, až vám to nejaký iný kolega nezobral alebo neodložil. Jedno máme voľné. Kto nemá? Máte? Dobre, dobre. Takže, z mojej strany všetko. Samozrejme, máte niekto k navrhovanému programu nejakú pripomienku, respektíve doplňujúci bod? Pokiaľ nie, prosím vás, teda ideme hlasovať o tomto doplňujúcom bodu rokovania, ktorý máte v materiách. Poprosím vás, hlasujeme o doplnenom materiáli bod číslo 4 pod bod 11. Poprosím vás, hlasujeme o zaradení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže teraz dovolte mi, aby som nechal rokovať o celom programe dnešného rokovania, teda hlasovať, pardon, ospravedlňujem sa. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o celom programe rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, celkové máme prítomných z 13 poslancov 10, takže sme už uznášania schopní. Kolega Štefanča sa riadne ospravedlnil zo zdravotných dôvodov a dvaja poslanci prídu po zahájení rokovania trochu neskôr. Takže toľko procedurálnym veciam, sme bude číslo 1. Poprosím ešte obligatórne overovateľa zápisnice z ostatného zastupiteľstva, pána inžiniera Balka, poprosím o krátku informáciu. Zápisnice z ostatného zastupiteľstva bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Tak a prejdeme ďalším otázkam procedurálnym a to je schvaľovanie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie, kde navrhujem, aby aby táto komisia pracovala v zložení pán inžinier Balko ako predseda komisie, pán poslanec Valo ako člen komisie a pani poslankyňa Richterová ako členka komisie. Má niekto z vás iný doplňujúci návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zloženia tejto návrhovej komisie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia navrhujem, aby pracovala zložení mandátová ako predsednička inžinierka Kazimírová, ako člen pán poslanec Jožko Oslanec a členka pani poslankyňa Budinská. Máte niekto iný doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhovej. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je
proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku pani inžinierku Svobodovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Vavrovú. A už je tu ďalšia kolegynka. Pani kolegyňa, vítam ťa. Neviem, kde sa nachádza prezenčná listina. Jožko, poprosím ťa, podaj prezenčnú listinu. Tak, Jožko, počkáme. A... Poprosím ešte. No a môžeme začať pracovať. Takže podľa schváleného programu dnešného rokovania prejdeme k bodu číslo 2 a je to kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Takže z predchádzajúcich rokovaní mestského zastupiteľstva môžem vyhlásiť, že všetky terminované uznesenia sú splnené, ale keďže toto je vlastne viac menej v tomto volebnom období posledné rokovanie za rok 2018, tak by som chcela oboznámiť o tom, že doteraz sa uskutočnilo 7 rokovaní mestského zastupiteľstva, do konca roka budú pravdepodobne ešte 2. Prijatých bolo celkom 257 uznesení, teda od začiatku roka len do novembra, vrátane aj tých uznesení, ktoré budeme prijímať dneska. A z doterajšieho počtu 257 uznesení sa 127 týkalo nakladania s majetkom mesta, z toho 12 uznesení bolo ohľadom obchodných verejných súťaží, 10 uznesení sa týkalo rozpočtu a rozpočtových opatrení, 8 uznesení bolo ohľadom územného plánovania, 18 uznesení bolo ohľadom rôznych hodnotiacich a monitorovacích správ, 7 uznesení riešilo zásady, smernice alebo všeobecne záväzné nariadenia, 6 uznesení riešilo podávanie projektov a 8 uznesení predkladala hlavná kontrolórka v súvislosti so svojou kontrolnou činnosťou. Keďže je to posledné zastupiteľstvo v celom volebnom období, tak by som vám chcela ešte oznámiť, že od 16.12.2014 až do dnes bolo mestské zastupiteľstvo rokovalo 31 krát a prijalo neuveriteľných 1030 uznesení. Čo bolo také najdôležitejšie, všetci vieme, čiže úplne najdôležitejšou alebo najvýznamnejšou bola kúpa Horného Kaštieľa, rozhodnutie o jeho postupnej obnove, schválenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta do roku 2020. Komunitný plán sociálnych služieb sme schváľovali dvakrát. Po zmene zákona o poskytovaní sociálnych služieb sa musel prepracovať. Bola schválená koncepcia práce s deťmi a mládežou do roku 2020. Vydali ste súhlasné stanovisko ku rekonštrukcii kanalizácie v meste, kanalizácie a čističky odpadových vôd. Zvolila sa nová hlavná kontrolórka. Bolo schválené podanie žiadosti o vykonanie pozemkových úprav na území mesta, čo žiaľ ešte dodnes sme neboli zaradení do tohto projektu, ale požiadali sme. Bolo schválené podanie a spolufinancovanie viacerých projektov, aj investičných. Všetci vieme, o ktoré ide. A bolo rozhodnuté o obstaraní novej územnoplánovacej dokumentácie. Bola schválená zmena sídla centra voľného času a jej následný predaj. No a bol schválený zámer na výstavbu rodinných a bytových domov vo viacerých lokalitách. Vieme, že to bolo aj na konci ulice Slobody, smerom k Žarnovickej huche, areál Pozana, Sandrická ulica, Viaz na Okrutu a tak ďalej. Takže to bolo také asi najdôležitejšie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže aj taká súrna informácia v tomto bode prebehla. Nech sa páči, chce niekto vystúpiť v tomto bode, otváram číslo 2 rozpravu, pokiaľ cíti niekto potrebu, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a prešli by sme k bodu číslo 3 a je to prerokovanie žiadosti na schválenie urbanistickej štúdie areál Pozana. Dovolte mi teda, aby som privítal
medzi nami aj autorov tohto materiálu, tejto urbanistickej štúdie, samozrejme aj zástupcu investora a aj teda odborné spôsoby osobu na zhotovovanie územných plánov, respektíve ich dodatkov a doplnkov. Takže vitajte medzi nami. Tento materiál predkladá pani inžinierka Gregorová. Pani vedúca, máte slovo. Materiál, ktorý sa predkladá, je pod názvom Urbanistická štúdia areál Poznaná. Je spracovaná v súlade so zákonom o územnom plánovaní a stavebnom poriadku číslo 50 z roku 76 neskôrších predpisov a paragrafu 3 vyhlášky 55 z roku 2001 o územnoplánovacích podkladoch a územnoplánovacej dokumentácii, ktorú vypracovala oprávnená osoba FMK Projekt Partner SRO Žiar nad Hronom. Vypracovaná urbanistická štúdia pre areál Poznaná na ulici Zandrickej bude zadávacím dokumentom k vypracovaniu dokumentácie zmien a doplnkov číslo 7 územnoplánovacej dokumentácie mesta, čím sa vlastne zabezpečí záväznosť pri následnom usmerňovaní rozvoja mesta. Urbanistická štúdia areál Poznaná je spracovaná podľa schváleného zadania pre spracovanie urbanistickej štúdie areál Poznaná, ktorá bola schválená mestským zastupiteľstvom dňa 12. septembra 2018 pod uznesením číslo 200/2018 mestského zastupiteľstva. Vypracovaná urbanistická štúdia, ako som už povedala, je spracovaná ako podkladový materiál pre zmeny a doplnky číslo 7 územného plánu. Urbanistická štúdia aj schválenie mestskom zastupiteľstve rieši základné zásady, ktoré budú zapracované do súčasne obstarávanej územnoplánovacej dokumentácie a zmien a doplnkov číslo 7 územnoplánovacej dokumentácie mesta, čím sa vlastne zabezpečí ich záväznosť pri následnom usmerňovaní rozvoja územia. Urbanistická štúdia, ktorá bola predložená aj komisiám, vlastne rieši takých bodoch, je to vymedzenie riešeného územia, je tam popísané zhodnotenie súčasného stavu územia, rieši sa tu komplexné urbanistické riešenie, riešenie dopravy, riešenie napojenia na technickú infraštruktúru, odporúčania funkčného a priestorového usporiadania územia, koncepcia zelenie v území a etapizácia výstavby v tomto areáli. To je všetko. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne za úvod tohto materiálu. Ja by som teda nechal slovo vám, nech sa páči. Tak ja veľmi vám poviem niekoľko úvodných slov, k tomu materiál máte, tak potom skôr asi aj budú otázky. Urbanistická štúdia bola spracovaná na základe vášho uznesenia. Jej hlavným cieľom je dostať ten nejaký ideový zámer, ktorý bol na počiatku a ktorý už poznáte, do reálnych kontúr, tak aby to bolo v súlade so všetkou platnou legislatívou z hľadiska pomeru obytnej plochy, parkovacích miest, zelenie, dopravnej infraštruktúry, všetkého, čo s tým súvisí. Takže my teraz sa vám snažíme ho premietnúť, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Takže ten priestor bol vyriešený takýmto spôsobom, aby hostia prejde vyššie, aby som možno mohol aj prstom ukázať, keď budem hovoriť. Dôležitý orientačný bod je silo, to je táto stavba, hej, tu pola toho sa zorientujete, veľmi je jednoducho. Čiže ten, celé to územie je riešené tak, že my plánujeme, aby v tejto časti vzniklo nákupné centrum, kde táto jedna časť bude supermarket, a tu vznikne asi 6 obchodných prevádzok takého menšieho rázu s tovarom, ktorý bude navezovať na ponuku toho supermarketu. A potom vznikajú 3 také časti kvázi bytového priestoru. Jedna časť je to silo samé o sebe, ktoré by chceli radi prebudovať na obytný priestor. Tuto to vidíte v takom 3D zobrazení, ako to asi vyzerá. Potom ďalší bytový komplex sa skladá zo 4 obytných domov. A tretí bytový komplex sa skladá z 3 obytných domov. Čo sa týka dopravy, toto je prístupová cesta, ktorá do toho areálu je dnes existujúca, poznáte. My plánujeme
prepojiť to s cestnou infraštruktúrou aj takým spôsobom, že za dom bude cesta, ktorá bude slúžiť hlavne na zásobovanie tých obchodných prevádzok a bude pokračovať ďalej až k ďalšej ceste, kde sa vlastne napojí na mestskú infraštruktúru, čiže vlastne ten priestor bude tým pádom prejazdný vlastne okruhom cez ostatné dopravné vtepky, ktoré sú v meste. Z hľadiska parkovania pre obchodné centrum je pripravené parkoviská vonkajšie, to vidíte tu a tu. Pre tú budovu toho Sila je parkovisko pripravené v tejto časti, pretože do toho objektu nevieme zasiahnuť. Myslím, že najzaujímavejšie je riešenie parkovania v týchto dvoch obytných komplexoch, kde parkovanie bude umiestnené pod týmito komplexmi v jednom veľkom celku, tak aby vlastne čiastočne na tých parkovacích priestoroch, samozrejme budú stáť domy, ale hlavne zeleň a chodníky pre ľudí, ktorí tam budú bývať, aby sme nezahltili celý ten priestor hromadou vybetonovaných parkovacích miest, ale aby vzniklo aj príjemné prostredie na bývanie. Tu samozrejme je tiež pripravené taká zelená plocha, ktorá bude príjemným spôsobom oddelovať obytnú časť od tej nákupnej časti, s tým ešte, že tie obytné časti budú mierne vyvýšené nad ten terén tej ostatnej časti, aby zase vznikli také samostatné oddelené bloty, aby to skutočne hľadiska toho bývania, komfortu tých ľudí, ktorí tam budú žiť a pohybovať sa, aby to bolo veľmi príjemné prostredie. Táto časť medzi tými dvoma obytnými blokmi navezuje na cestu, ktorá dnes končí plotom pri tom areáli, kde počítame s takou určitou pešou zónou, niečím ako mestskou promenádou, aj s tým, že v tomto baráku sa počíta s priestormi na schodu, na prizemí pre záujemcov o prevádzku kaviarní a takýchto podobných prevádzok, aby to prostredie bolo veľmi príjemné. A tu vzniká také malé námestičko, ktoré bude takým centrálnym priestorom pre ľudí, ktorí tam budú žiť a ktorí sa tam budú chcieť pohybovať a budú tam ísť si oddychnúť. Samozrejme, celý ten priestor počíta aj s infraštruktúrou pre cyklistov a samozrejme pre peších. Náš návrh počíta aj s tým, že využijeme strechy toho nákupného centra, ako vidíte, sú vyfarbené zelené, kvôli tomu, že by sme radi vybudovali so zelenými strechami, aby to bolo trošku príjemné. A hlavne nám samozrejme ide o to, aby to aj z hľadiska života v tom priestore nebolo tak, že keď je sucho a teplo a slnko svieti, tak sa to tam všetko rozpečie a rozžiari a bude to tam vysušené, tak aby tam bolo príjemné. Na tie strechy, na túto jednu strechu počítame, že bude priamo prístup ľudí, že budú tam môcť prísť, keď bude ženská hlava rodiny nakupovať, tak muž s deťmi sa môže vybrať na strechu s deťmi a trošku tam stráviť voľný čas, zabaviť sa a využiť ten prístup. Tá časť, ktorá je tu v tomto rohu, ktorú nevidíte, tu totiž nemeníme, to je ten priestor aj v bývalej kotolne, my tam dnes máme sklady štiepky, tak tam chceme vytvoriť energetický blok, ktorý vlastne bude zabezpečovať zásobovanie toho územia základnými energiami a samozrejme hľadiska tepelnej siete, prepojenie na existujúci systém centrálneho vykurovania, ktorý dnes v meste je. Ostatné napojenie na infraštruktúru, vodu, kanalizáciu, samozrejme je v tej štúdii riešená tiež. Ešte tam budú prebiehať nejaké konzultácie s vodárňami, kanalizáciami, samozrejme elektrikármi, aby sme to doriešili do detailov, a to vlastne už potom spadá do oblasti už územného konania toho samotného riešenia. Z hľadiska postupu prác, etap, po ukončení celého toho procesu zmeny územného plánu, ktorý je doplnkov a zmien územného plánu, ktorý je ďalšou etapou po schválení tohto materiálu, tak prvá investícia by mala práve smerovať do tej etapy toho nákupného centra. To sa nám zdá byť hľadiska potrieb a možností potenciálu zaujímavé a hneď na to budú nasledovať postupne výstavby tých jednotlivých bytových komplexov s tým, že samozrejme v prvej etape by sme radi prestúpili k realizácii toho Sila a jednoho z týchto dvoch bytových komplexov. Čiže to samozrejme závisí aj na reálnom dopyte po tých bytoch a po možnostiach. Toľko asi na úvod tie hlavné základné veci. Čísla máte v tých materiáloch, ako to všetko vyšlo, keď potrebujete vedieť informácie, koľko parkovacích miest a podobné, všetko tam nájdete. A ak máte nejaké otázky k tomu celému tej filozofii alebo niečomu ďalšiemu, tak všetci kolegovia, ktorí na tom pracovali, sú tu, takže myslím, že vieme všetko vedieť. Ďakujem vám pekne.
Ďakujem pekne za úvod tohto materiálu. Nech sa páči, kolegyni, kolegovia. Sú tu autori, sú tu zástupcovia investorov, pán kolega poslanec, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, ja by som sa len chcel opýtať. V susedstve tohto areálu sa nachádza železnica a takisto diaľnica. To tam je. Takže viac menej, ako je riešený tento problém v rámci hlučnosti? My sme si úplne hneď v prvom roku nechali vypracovať zvukovú štúdiu, ktorá vlastne mapovala, urobiť sa tam merania hluku, urobiť sa tam nejaké štúdie výpočty. Čiže máme presné zadané podmienky, ktoré musíme pri stavbe splniť z hľadiska materiálov, okien, fasádny materiál, aby sme sa dostali potom po výstavbe toho komplexu do tých noriem zvukových, ktoré je nutné splniť. Čiže z tohto hľadiska je to pripravené, to vyriešené. To nákupné centrum je aj preto umiestnené tak, ako je umiestnené, že tvoje takú kvázi hranicovú bariéru, aj medzi to železnicou, výškom diaľnicou a výškom mesta. Ďakujem pekne, nech sa páči, naďalej sme v rozprave, pán kolega. Opýtam sa tie metre pôvodné, čo sme minule na zastupiteľstve preberali na to obchodné centrum, tých 5000 metrov štvorcových plus minus zostáva akože aktuálne. Je to 4270, ja pamätám teraz dva rýk. Teraz, Ja si myslím, že vyplýva to teda nakoniec z toho, ako sa posúdili všetky normy na zastávané zelené plochy, voľné priestranstvo a tak ďalej, takže zrejme asi sa musela tá štúdia prispôsobiť týmto normám, takže nech sa páči, sme v rozprave, pán poslanec Balko. My ešte možno z komisie výstavby, tam čo ste ukazovali, ten prístup v strede, že tam tá pešia zóna, z toho sa uvožuje od hlavnej cesty, teda od ulice Bystrickej, ako jestvujúca, čo je, plus to, čo nadväzuje, hej? Dobre. To je vlastne cesta, tá pešia časť, ktorá potom priamo nadväzuje na staré sklisovy, ktoré tam môžeme nazvať staré. Jasne. Ďakujem. Nech sa páči, kolegy, kolegovia. Pán riaditeľ mestského podniku, nech sa páči. Spočítali sme, že je tu 278 bytových jednotiek. Ako kapacitne bude na tom škôlka napríklad? Nie mňa ako táto otázka. Ja neviem, že je tam 278 bytových jednotiek. Ja som sa síce pýtal viac menej, že ako sme kapacitne so škôlkou, pretože v tom priestore nie je počítané niečím podobným. Až táto diskusia už bola, neviem teda pán kolega, či na takejto úrovni na zastupiteľstve, ale už sa to deklarovalo, že sa rozširuje kapacita materských škôl obi dvoch, teda jednej a celkovo by sme mali disponovať dostatkom prepočte nárastu počtu obyvateľov aj na umiestnenie v materskej škôlke, pretože možno z niektorých, ktorí chodíte okolo tej stavby na ulici Sládkoviča, viete, že už aj ten nevyužitý pavilón už sa dobudovala, takže bude zvýšená kapacita. Dúfam, prepočte teraz na počet existujúcich miest v materských školách, keď pripočítame percentuálne nárast počtu obyvateľov, tak budeme mať dostatok miest na umiestnenie v materských školách. Otázka je, že či zase niekto v Bratislave, ale už nechcem možno začať s nejakými teóriami, nebude rozmýšľať, upravovať legislatívne normy, lebo viete, že čo všetko sa v poslednej dobe deje, čo máme za zmeny v školstve, v predškolských zariadeniach, v stravovacích zariadeniach. Dúfam, že pokiaľ nepríde niekto s nejakou inou alternatívou legislatíve, tak túto podmienku vieme zabezpečiť a dokonca aj základná škola, keď by to boli školopovinné deti, tak má k dispozícii dostatočné kapacity na nárast školopovinných detí, takže myslím si, že v tomto smere nemáme žiadne problémy, teda na teraz. Ja možno len doplním, že to nebude 270 bytov, ktorí spadnú v jednom roku, hej, to sa nebude postupne, či tá štruktúra nebude taká, že raz už nastavili 270 mladých rodín z 300 detí, hej, to nebude tak. Na to som chcel upozorniť, že tiež mnohokrát aj na rôznych fórach sa diskutuje o tomto zámere, akože tu naraz tu bude postaviť 300 alebo 400 bytov, alebo neviem koľko, a kde tam vezmeme ubytovaných, či to budú Rumúni, Srbi alebo Ukrajinci.
treba skutočne sa pozerať na to, že toto je krátkodobý a strednodobý projekt, to znamená, že tak ako sme sa na začiatku rozprávali o tom a už aj tu boli vedené diskusie, že sa hovorí o horizonte 5-10 rokov, kde by mohlo dojsť k úplnej realizácii tohto zámeru, takže uvidíme, aká tá potreba bude, aká bude žiadosť, lebo tu nikto nepostaví byty a potom ich nebude vedieť niekto obsadiť. Asi myslím si, že to by bola čisto nejaká ekonomická samovražda zo strany investora, takže myslím si, že tieto otázky alebo spôsob takéhoto uvažovania je úplne zbytočný a bezpredmetný. Nech sa páči, sme v rozprave. Pani poslankyňa Vavrová. Som sa vás ešte opýtala, tam z tej zadnej časti, ako je silo, tak tam boli tie kolajnice, ktoré teraz sú zrušené a vlastne tam to nadväzuje na tú ulicu Potočnú. Tam sa tiež uvažuje nejako, že by sa to potom prepojila tá doprava? To je krátka komunikácia, ktorú som hovoril, že vlastne teda by malo byť to prepojené na Potočnú ulicu a vypojilo vlastne na hlavnú cestu. Bystricu. Tento projekt a táto štúdia hovorí o tomto dopravnom napojení. Tam vlastnícke vzťahy nie sú vysporiadané od jednoty a od toho zokruhovania, pretože tam sú iní vlastníci, tam sa jednoducho do toho im ani vstupovať nedá. Ale myslím si, že pri predstavovaní toho zámeru, ktorý predstavili aj v minulosti na trasu pre peších alebo teda a cyklotrasu, tak tam bude musieť aj mesto vstúpiť, pokiaľ budeme chcieť spoločne tento projekt riešiť do riešenia tejto cyklotrasy a trasy pre peších do mestskej časti Lukavica, pretože skutočne vlastníctvo oni nadobudli len teda po ulicu Bystrickú, ktorá je poza štadión. Tam vedia reálne teraz oni aj slúbiť, čo vybudujú, ale s týmto zámerom ja si myslím, že sa predpokladá naďalej, aby v spolupráci s mestom bol vybudovaný, pretože vy tam nie ste vlastníci, alebo teda nenadobudli ste túto nehnuteľnosť. Po jednom tu sme vlastníci. Ale myslím si, že pri schválení takéhoto doplnku a dodatku k územnému plánu, myslím si, že v meste nikto nebude mať problém, aby mesto sa nepostavilo k tomu ústretové na vybudovanie takéto cyklotrasy, lebo skutočne by to riešilo pohyb tých ľudí, ktorí v dobe nejakého rekreačného a relaxačného aktívneho pohybu sa pohybujú či už peši alebo na bicykloch smerom mestskej časti Žarnovická Lukavica, kde je tá frekvencia veľa menšia tých motorizovaných účastníkov, takže... Tá štúdia je jednoducho riešiť, len to územie, ktoré my môžeme riešiť, ktoré sa týka nás, ne? A napojenie na to. Nech sa páči, sme rozpráva. Ďakujem. Strešné záhrady, či budú mať intenzívny alebo extenzívny charakter. No tak najprv teda, prosím vás, kolegyne, kolegovia, vždy požiadajte o slovo, pretože je nejaký rokovací poriadok, takže toto je pán inžinier Bača, vedúci vnútorné správy, jeho otázka. Jedna hľadiska je to, že vlastne na tých plochých strechách, ktoré sú plánované na Dilov, to je vlastne tá väčšia časť po hornej strane, tam je plánovaná v podstate vegetačná strecha, ktorá síce je vegetačná, to znamená, že pri pohľadoch z tých okolitých stavier vidíme ju zelenú, ale sú tam len nejaké malé krík, machy, v podstate plní funkciu ako kvázi aj z ekologického hľadiska aj zábrana voči, neviem, zelene, hej. A čo sa týka tej druhej strany, ako je tá spodná časť, tak tam je zeleň, ktorú navrhujeme užitkovú, to znamená zeleň, ktorú bude tam trávo, budú tam kry, budú tam, ja neviem, nejaké menšie stromčeky, hej, čiže bude to zeleň, ktorú, kde človek môže prísť ako do parku, hej. Chceme tam nejaký čas vyhradiť na detské ihrisko, budú tam pešie trasy, budú tam nejaká tá oddychová zóna. Ale nie vysoké stromy, lebo strecha by nám to neudržala. Čiže bude to rozdelené. Horná polovica bude čisto vegetačná, nízky zraz, nízko, ja neviem, tie všelijaké machy, hej, ako kvázi, po ktorej nemôžete chodiť, ale vnímame veľmi zelenú polovicu. Pán kolega, stačí? Ďakujem vám.
Nech sa páči, sme ešte v rozprave stále. Tak, pokiaľ teda nie sú už dotazy, dovolte mi, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu. Ďakujem pekne na dovysvetlenie a odpovede na jednotlivé otázky. Dovolte mi teda, aby som, neviem, kolegyňa, je niekde, nie, kani pani kolegyňa Šurková. Niekde. Ja tam nie to bola. To je pani Hvinicová. Ak sa chcel opýtať, aby sme neudávali. Áno, áno. Môžeme? Áno. Pani kolegynka, ak chcete sa opýtať, chceme ukončiť rozpravu. Môžeme ukončiť rozpravu? Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne, len som teda nevedel, že... Dobre, takže kolegyni, kolegovia, končím rozpravu k tomuto bodu a dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrhu na uznesenie, ktoré máte predložené v materiáloch. S dodatkom s tým, prosím vás, preškrtnite si to písmeno A, pretože písmeno B tam nenasleduje, takže je to asi nastavená vec, keď sa pripravujú návrh na uznesenie, takže je tam len, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, ale nie za A. Takže poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto materiálu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje urbanistickú štúdiu areál Pozana, ktorá je prílohou tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme za návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže ja by som vám poďakoval všetkým, ktorí ste prišli na túto prezentáciu, za to, že ste prišli medzi nás, odprezentovali celý tento materiál a teším sa na ďalšiu spoluprácu s mestom Žarnovica a určite teda možno častejšie budete na rokovaniach tohto zastupiteľstva hostiami alebo predkladacími nejaké zámery, eventuálne, že budete pozvaní zastupiteľstvom jednotlivým bodom, ktoré sa budú týkať tejto predmetnej zmeny územného plánu. Takže ďakujem pekne. Ja som tiež poďakoval za vašu podporu, samozrejme tešíme sa na tú ďalšiu prácu, ktorá bude oveľa náročnejšia. A toto, pretože aj minule, ak každý z vás niečo bude mať nejaký nápad, plodím, alebo budete presne počuť, že niečo by tam malo byť, alebo bolo by dobré, dajte nám vedieť, nech si budeme pracovať, lebo radi by sme už pokryli všetky tie dálne, ktoré sa objavujú. Ďakujem vám pekne. Takže... Ja teda, až môžem poprosiť, tak ja sa potom do duši pôjdem do prvého dňa. Dovidenia. Tak pôjdeme toto ďalej pokračovať a ideme k bodu 4, prevody nehnuteľnosti, hľadíme majetkov mesta. Prvý bod 4.1 máme Rastislav Budinský, ktorý žiadne žiadosti o nájom pozemku za účel hradenia ostavnej plochy pre osobné motorové vozidla. Materiál predpadá inžinierka Záhodcová, kde sa páči. Ďakujem. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 12.9.2018, bola prerokovaná žiadosť pána Rastislava Budinského, ktorý požiadal mesto o nájom mestského pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo na ulici Slobody v Žarnovici. Zámer prenajať pozemok z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva číslo 183 z roku 2018 s tým, že o najmä predmetného majetku mesta rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenajať tento pozemok mesta. Zámer bol zverejnený dňa 22.10.2018 až do dnešného dňa. To znamená, že je splnená zákonná povinnosť tento zámer zverejniť.
je pripravený návrh uznesenia, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať žiadateľovi do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa nehnuteľný majetok o celkový výmere 13,75 metra štvorcového. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom riešenia statickej dopravy na ulici Slobody, kde žiadateľ má trvalý pobyt, ale nie je vlastníkom nehnuteľnosti s možnosťou parkovania osobného motorového vozidla. Podmienky nájmu sú také isté, ako pri prenechaní pozemku do nájmu ostatným žiadateľom, ktorým takýto nájom mestské zastupiteľstvo schválilo. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Je to vlastne doriešenie žiadosti, ktorá už bola predmetom rokovania. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti diskusiu. Pokiaľ nie, je záujem využiť rozpravu k tejto žiadosti. Dovolte mi teda, aby som pristúpil k návrhu, kde taktiež Mestská rada na svojom rokovaní odporúčila zastupiteľstvu schváliť v takom pozemí uznesenie, ako máte pred sebou. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafom 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Druhá žiadosť je žiadosť pána inžiniera Vladimíra Adamca Starohúcka atď. A pani Evy Adamcovej výzva na uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena číslo spisu, tak ako máte uvedené v texte. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani Vladimca, máte slovo. Ďakujem pekne. Pán inžinier Vladimír Adamec a manželka magistra Eva Adamcová, PhD, v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2017/02, ktorá bola uzavretá v Žarnovici, vyzvali mesto Žarnovica k uzavretiu tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena podľa priloženého porealizačného geometrického plánu skutočného zamerania prípojok na inžinierske siete. Výzva na uzavretie riadnej zmluvy bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí. Na základe toho je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schváluje zriadiť na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica vecné bremeno v prospech vlastníkov rozostávanej stavby rodinného domu, ktoré sú zapísané v katastri nehnuteľnosti v liste vlastníctva číslo 1167. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena za zaťaženie mestských pozemkov sa stanovuje vo výške 3 eurá za každý začatý meter prípojky umiestnenej na pozemku mesta. Dĺžka elektrickej prípojky na pozemku je 8,25 metra, dĺžka plynovej prípojky je 6,10 metra a dĺžka kanalizačnej prípojky je 4,2 metra. Jednorázová odplata tak za celé zaťaženie bude činiť 63 eur. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a so zápisom do katastra nehnuteľnosti budú znášať oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu s tým, že Mestská rada taktiež odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie, tak ako máte predložené materiálo a zaujímavé príslušné komisie, chcete niekto vystúpiť, nemali ste to v predmetoch rokovaní druhých komisií. Tak ako je uvedené v úvodovej správe. Dobre, ďakujem pekne. Takže končím rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výzvu pána inžiniera Vladimíra Adamca, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 11 odstavec 4 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady 369 z roku 90, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Tibora Majsňara, Máry Majsňarovej, žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta, plynová prípojka. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca, máte slovo. Ďakujem, pán Tibor Majsňar a pani Mária Majsňarová požiadali mesto o zriadenie vecného bremena uloženie STL pripojovacieho plynovodu na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o zriadenie plynovej prípojky na ulici Májovej v prospech vlastníkov bytu, ktorý sa nachádza v obytnom dome súpisné číslo 309. Žiadosť bola prerokovaná na poradných komisiách. Na základe ich uznesení sa pripravilo uznesenie mestského zastupiteľstva, na základe ktorého mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť vecné bremeno a pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľmi zmluvu o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, zriadiť pod povrchom zeme plynovú prípojku pre pripojovací plynovod pre byt číslo 2. Zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie tejto plynovej prípojky. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania plynovej prípojky. Žiadatelia sú povinní zabezpečiť si geometrický plán skutočného zamerania plynovej prípojky, jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 3 eurá za každý aj načatý bežný meter prípojky zriadenej na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy budú znášať oprávnený z vecného bremena. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Ďakujem pekne za prednesenie materiálu. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Závisne príslušné komisie, chcete sa vyjadriť, nech sa páči. Komisii financií sme dali ešte taký návrh, aby vlastne bolo, mesto overilo súhlas druhého vlastníka toho pozemku so súhlasom tej plynovej prípojky. Ďakujem. Za komisiu výstavby. Tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Tiež neviem, tým súhlasom, lebo v podstate sú tam dvaja majitelia, tak no. Asi sa to bude vyšetrovať. Dobre. Takže, nech sa páči, pani vedúca. Tento súhlas bude potrebný potom, keď sa bude dávať koladačné rozhodnutie o stavbe, keď bude stavebný úrad dávať. Povolenie. Čiže tam, áno, povolenie, áno, áno. Dáva, tak bude potrebný tento súhlas tam. To je povinnosť, to by stavebný úrad tak, či tak vyžadoval. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nemá nikto žiadnu pripomienku, dotaz, končím teda rozpravu a dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tibora Majsňára a pani Márie, tak ako je uvedené v texte, berie na vedomie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafu 11, ďalej ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť, je to žiadosť pani Pavlíny Kopčovej a je to výpoveď zmluvy o nájme pozemku. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Mestu Žarnovica bola doručená výpoveď pani bakalárky Pavlíny Kopčovej. Ide o výpoveď zmluvy o nájme pozemku číslo 2015/07 v znení neskorších dodatkov. Dohodnutá výpovedná lehota v trvaní 3 kalendárne mesiace začala plynúť prvým dňom kalendárneho mesiaca nasledujúceho po doručení
výpovede mestu, to je od 1.10.2018. Nájom sa tak skončí dňom 31.12.2018. Jednou z podmienok nájomnej zmluvy je, že v prípade ukončenia nájomného vzťahu je nájomca povinný vrátiť pozemok prenajímateľovi v stave zodpovedajúcom riadnemu užívaniu, to je priestranstvo vyčistiť a ak sa vopred s prenajímateľom nedohodne inak pozemok upraviť do pôvodného stavu na vlastné náklady. V tomto prípade by to znamenalo odstrániť z pozemku vybudované odstavné plochy s asfaltovým povrchom a pozemok opäť zatrávniť. Aby sa vybudovaná plocha zachovala, je pripravený návrh uznesenia mestského zastupiteľstva, v ktorom sa schvaľuje po ukončení nájomného vzťahu s pani bakalárkou Pavlinou Kopčovou ponechať na pozemku na ulici Partizánskej pozdĺžne odstavné plochy, ktoré pani bakalárka Pavlina Kopčová ako nájomca vybudovala na prenajatom pozemku na vlastné náklady a odstavné plochy potom budú slúžiť na širokej verejnosti a ich následnú údržbu bude zabezpečovať mesto. To je všetko. Ďakujem pekne. Aj touto žiadosťou sa zaoberala mestská rada na svojom rokovaní, odporúčila zastupiteľstvu schváliť takto navrhované uznesenia. Nech sa páči, otváram k tomu rozpravu za vecné príslušné komisie. Pokiaľ nie, nie sú žiadne dotky, pripomienky. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výpoveď pani Pavlíny Kopčovej, tak ako je v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje po ukončení nájomného vzťahu, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to Stredoslovenská distribučná žiadosť o majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti. Nech sa páči, materiál taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť požiadala mesto o majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti, to je odkúpenie pozemku pod energetickým zariadením, ktoré bolo vybudované v rámci stavebnej akcie Žarnovica Reviské podzámčie, zahustenie trafostanice Reviské podzámčie pod hradom a čiastočne aj na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Jedná sa o 2 štvorcové metre. Nakoľko nie je možné stredoslovenskej distribučnej vyhovieť z dôvodu, že na liste vlastníctva mesta Žarnovica je na túto parcelu vykonaný zápis v katastri zákazu scudzenia a zaťaženia v zmysle paragrafu 38 a 39 odstavec 1 zákona číslo 162 z roku 95, keďže ide o pozemok určený projektom pozemkových úprav na spoločné zariadenia a opatrenia. Preto je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu hodného osobitného zreteľa časť pozemku o výmere 2 m štvorcové za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku zastávaného energetickým zariadením. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku zastávaného energetickým zariadením stredoslovenskej distribučnej a na tento pozemok sa teda vzťahuje ten zákaz cudzenia a zaťaženia. Podmienky nájmu sa stanovujú, doba nájmu na dobu neurčitú, výpovedná lehota 3 kalendárne mesiace, ročné nájomné 0,70 eur za meter štvorcový a ďalšie podmienky nájmu je oprávnený dohodnúť primátor mesta v zmluve o nájme. Primátor mesta bude oprávnený potom zmluvu o najmä aj vypovedať alebo odstúpiť od zmluvy. O najmä predmetného pozemku rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenechať majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa a to najmenej 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta.
To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tieto žiadosti otváram rozpravu. Chcete sa vyjadriť za vecné príslušné komisie? Ja len takú mamičku technickú poznámočku, že dopísať možno do toho uznesenia, že jedné viete, že ktorá bola stanovená znaleckým posudkom a stanka, je podobne chýba. Nech v úvode. Mm-hmm. Potom sa... Áno, znalecký číslo je potom. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Pokiaľ nie, končím tejto žiadosti rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť spoločnosti Stredoslovenská distribučná za B informáciu o pozemku. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovených paragrafu 9, odstavec 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je návrh na schválenie odkúpenia stavby Bunka pre bankomát Žarnovica do vlastníctva mesta. Tento materiál máte na základe rokovania Mestskej rady doplnený, máte to farebne zvýraznené, aj znázornené, takže nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Všeobecná úverová banka, akciová spoločnosť je vlastníkom stavby Bunka pre bankomát Žarnovica. Ide o stavbu na námestí SMP v Žarnovici, ktorá bola povolená a skolaudovaná ako dočasná stavba, a to z toho dôvodu, že nebol uskutočnený prevod vlastníctva pozemkov na Všeobecnú úverovú banku. Pozemok zastávaný stavbou je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Kolaudačné rozhodnutie bolo vydané v roku 1995. Mesto Žarnovica má v súčasnosti s Všeobecnou úverovou bankou uzavretú zmluvu o najmä pozemku zastávaného bunkou pre bankomat o výmere 10 metrov štvorcových. Právny vzťah pozemku zastávaného čakárňou nie je zmluvne upravený. Zámer mesta odkúpiť stavbu Bunka pre bankomát Žarnovica za účelom zmeny stavby na informačné centrum schválilo Mestské zastupiteľstvo ešte v roku 2015 uznesením číslo 51 z roku 2015. Od tohto obdobia mesto rokovalo a komunikovalo so Všeobecnou úverovou bankou a hľadal sa spôsob, ako stavbu pravoplatne získať do vlastníctva mesta a zároveň vyhovieť požiadavke VUB, aby mohla naďalej prevádzkovať svoj bankomat na pôvodnom mieste. Mesto zabezpečilo na tento účel geometrický, teda za účelom skutočného zamerania stavby zabezpečilo geometrický plán. Následne na základe žiadosti VUB mesto vydá listinu o určení súpisného čísla na stavbu, jedno súpisné číslo na celú stavbu, ktorá je po zameraní geometrickým plánom už iba na jednej parcele. Ku dňu spracovania týchto materiálov je súpisné číslo na stavbu iba rezervovaná, to znamená, že listina zatiaľ nebola vydaná. Ak mestské zastupiteľstvo schváli kúpu predmetnej stavby, mesto uzavrie so Všeobecnou úverovou bankou kúpnu zmluvu, na základe ktorej sa podá návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti. K návrhu na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti sa pripojí listina o určení súpisného čísla a geometrický plán. Zároveň za účelom zachovania bankomatu v pôvodných priestoroch je potrebné, aby mestské zastupiteľstvo schválilo nájom nebytových priestorov v predmetnej stavbe tak, aby kúpa stavby a nájom nebytových priestorov na seba
plynule nadväzovali. Nájomné za nebytové priestory je stanovená v čiastke alebo vo výške 17 eur za meter štvorcový, a to je vo výške minimálnej ceny za prenájom nebytových priestorov podľa položky číslo 19 cenníka číslo 2, ktorý je prílohou smernice 46 zásady hospodárenia a nakladanie s majetkom mesta. Cena za tú bunku je, cena za stavbu je stanovená vo výške 4800 eur. Je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Dve uznesenia sú. Najprv mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu nehnuteľnosti do vlastníctva mesta za kúpnu cenu dohodnutú vo výške 4800 eur, to je vrátanie DPH-čka, DPH, a pozemok zastávaný stavbou je výlučne vo vlastníctve mesta Žarnovica. A ďalšie potom uznesenie je pripravené, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať zámer, teda prenechať do nájmu Všeobecnej úverovej banke rozlohu pozemok alebo nebytové priestory o ploche 8,12 metrov štvorcovým za účelom prevádzkovania bankomatu, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Tento spočíva v tom, že ide o nájom nebytových priestorov v stavbe, ktorú nadobudne mesto do vlastníctva od budúceho nájomcu a ktorej časť má naďalej slúžiť svojmu účelu tak ako doteraz, to je na poskytovanie bankomatových služieb pre verejnosť. Podmienky nájmu sú: doba nájmu na dobu neurčitú, výpovedná lehota 3 kalendárne mesiace, ročné nájomné za nebytové priestory 17 eur za meter štvorcový podľa smernice OS 46, ako som čítala. A ďalšie podmienky nájmu je oprávnený dohodnúť primátor mesta v zmluve o nájme, a takisto primátor mesta bude oprávnený zmluvu o nájme vypovedať alebo odstúpiť od zmluvy. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ja otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie, mestská rada odporúčila prijať v takomto znení aj s doplňujúcim materiálom, aj teraz s doplnením tej časti, ktorá bola zvýraznená na základe pripomienok pri prerokovaní tohto materiálu. Takže pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, končím rozpravu. A dovolte mi, aby som nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje kúpu nehnuteľnosti stavby bunka pre bankomat, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje zámer po nadobudnutí vlastníckeho práva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu materiálu, teda ďalšie žiadosti, a to je vyradenie skladovej bunky na ulici Mierovej. Predkladá pán vedúci odboru vnútornej správy. Pán inžinier, nech sa páči. Oddelenie vnútornej správy predkladá mestskému zastupiteľstvu na schválenie vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta, a to skladovej bunky, druh majetku stavba, ktorá bola obstaraná 3.9.2018 obstarávací cene 1165 eur, a ktorej zostatková cena k dnešnému dňu je 1155 eur a 2 centy. Dôvodom je, uvedená skladová bunka sa nachádza na pozemkoch na Mierovej ulici pred bytovým domom číslo 832 v Žarnovici. V tomto období sa realizuje úprava vnútrobloku, preto je potrebné túto skladovú bunku odstrániť, nakoľko mesto nenašlo podporu občanov bývajúcich okolitých bytových domov na jej zmysluplné využitie. Predkladáme to aj na základe organizačnej smernice 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta a považujeme tento majetok za neupotrebiteľný z dôvodu opotrebenia, poškodenia, zastaralosť a nehospodárnosť. Ďakujem pekne.
Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Ja na úvod poviem toľko, že preto v projekte, ktorý riešil úpravu tohto vnútrobloku, sa nepočítalo, nakoľko my sme nevedeli v termíne dokladovať vlastníctvo k tomuto nehnuteľnému majetku, tak to nebolo zahrnuté do projektu. A vzhľadom na to, že ten čas na predkladanie týchto projektov sme mali stanovený a nemali sme odpoveď od všetkých dotknutých, ktorých sme oslovali, teda od plynárov a stavebného bytového družstva, aby teda vyjadrili sa k tomu, či teda je to ich majetok alebo koho je to majetok. Tým pádom to nebolo zahrnuté do toho projektu, hlavne na to, že ten projekt bol schválený v tej podobe, ako je, že sa nepočítalo s úpravami na túto budovu, tým, že potrebujeme ten priestor po ukončení tohto projektu, kde bola už aj záverečná administratívna kontrola, teda fyzická kontrola zhotovenia tohto projektu. Mesto muselo zobrať do majetku túto nehnuteľnosť, aby mohlo vynaložiť finančné prostriedky na jej odstranenie, pretože tá stavba jednoducho nemá význam v tomto území a skôr je prekážkou užívania toho priestoru. Tá voľná plocha, ktorá tam vznikne, bude využitá doplňujúcim spôsobom k zrealizovanému projektu, ktorý momentálne tam už je vlastne ako keby ukončený. Sa mi zdá, že už sú tam aj ukončené tie práce. Dobre, takže z môjho pohľadu všetko. Nech sa páči, tomuto budú rozprávať, otváram rozpravu. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako je uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie upotrebiteľného majetku tak, ako je to uvedené. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál je vyradenie autobusných zastávok. Ten materiál taktiež predkladá pán inžinier Bača, vedúci odboru vnútornej správy. Nech sa páči. Predkladáme mestskému zastupiteľstvu na schválenie vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta, a to dvoch kusov autobusových zastávok inventárneho čísla 1962. Druh majetku budovy, ktoré boli obstarané 21.10.1979 v obstarávacej cene 763 eur, ktorý zostatková cena dnešnému dňu je 0 eur. Dôvodom uvedené za autobusové zastávky sa nachádzali v mestskej časti Lukavica, jedna kus v dolnej časti na križovatke Okuta a jeden kus v hornej časti na námestí pri Kaplnke. Obidve autobusové zastávky boli zastarané v dezolátnom stave, zrdzavené, deravé, v rozpadajúcom sa stave. Ich vzhľad bol nedôstojný, v súčasnosti sú už nahradené novými zastávkami. Ďakujem pekne, sa páči k tomuto materiálu. Otváram rozpravu. Čiže niekto prihlásiť, pokiaľ nie, dovolte mi, ukončím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť, je to žiadosť firmy alebo spoločnosti Orange Slovensko. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Ide o doplňujúci materiál, ktorý ste si našli na svojich miestach, a to na základe toho doporučenia Mestskej rady. Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici uznesením číslo 235 z roku 2017 schválilo vydať spoločnosti Orange Slovensko súhlasné stanovisko k územnému konaniu stavby prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko FTTH Žarnovica v intraviláne mesta na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve mesta za podmienky, že investor stavby, spoločnosť Orange Slovensko a spoločnosť Slovak Telekom, ktorá prejavila záujem o pripoloženie svojej verejnej elektronickej komunikačnej siete optického kábla a kábla v celej trase plánovanej stavby, uzavrú s mestom Žarnovica pred realizáciou stavby, to je pred vydaním rozkopávkového povolenia zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena.
Jednorázová odplata za obmedzenie užívania nehnuteľnosti bola stanovená vo výške 5 eur za každý bežný meter trasy. S tým, že bude vypočítaná na základe porealizačného geometrického zamerania optického vedenia spoločnosťou Orange a Slovak Telekom. Vo veci uzavretia zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena doposiaľ nedošlo k vzájomnej dohode. Spoločnosť Orange Slovensko listom, ktorý bol doručený 12.9.2018, požiadala o uzavretie dohody o náhrade za obmedzenie užívania nehnuteľnosti, nakoľko chce uvedenú stavbu vybudovať na území Žarnovice a už na ňu bolo vydané územné rozhodnutie, ktoré nadobudlo právoplatnosť v 3. mesiaci tohto roku. Svoju žiadosť odôvodňuje tým, že vecné bremeno sa nezriaďuje, ale vzniká zo zákona 351 z roku 2011 o elektronických komunikáciách. Tým pádom okresný úrad Žarnovica na základe návrhu spoločnosti Orange vykonal záznam vecného bremena podľa vyššie uvedeného zákona. Ostatné podmienky, ako je výška jednorázovej odplaty vo výške 2,50 eur za každý bežný meter uloženia chráničky pre potreby mesta je spoločnosť Orange pripravená plniť podľa dohody. Mesto tento záznam konzultovalo s okresným úradom, katastrálnym odborom, kde podľa riaditeľky katastrálneho odboru bolo toto vecné bremeno zapísané v zmysle pokynov a usmernení, podľa ktorých podobné vecné bremena katastrálne odbory bežne zapisujú. Na základe týchto skutočností a na základe odporúčania Finančnej komisie a Mestskej rady, ktorá odporúčila uplatniť rovnaký postup aj voči Slovak Telekom a voči Orange, sú pripravené dve uznesenia. V prvom uznesení Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu a doplnenie uznesenia číslo 235 z roku 2017, kde investorom je Orange Slovensko a Slovak Telekom je pripokladateľ svojej verejnej elektronickej komunikačnej siete nasledovne. V prvom odstavci zmeniť pôvodný text, že zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena nahradiť textom dohodu o náhrade za obmedzenie užívania nehnuteľnosti podľa paragrafu 66 zákona 351 z roku 2011 zbierky zákona o elektronických komunikáciách v znení neskorších predpisov. Ďalej zmeniť vetu súčasťou zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena nahradiť textom súčasťou dohody o náhrade za obmedzenie užívania nehnuteľnosti podľa paragrafu 66 zákona 351 z roku 2018. A ďalej, takisto posledná veta v uznesení, konkrétna trasa, v ktorej budú uložené chráničky pre budúce potreby mesta, bude dohodnutá s mestom v zmysle uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, tak tá sa nahradí vetou, že konkrétna trasa, v ktorej budú uložené chráničky pre budúce potreby mesta, bude dohodnutá s mestom v dohode o náhrade za obmedzenie užívania nehnuteľnosti podľa paragrafu 66 zákona 351 z roku 2011. Ďalej sa v uznesení doplní štvrtý odstavec, ktorý bude znieť: po vybudovaní verejných elektronických komunikačných sietí na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica sú spoločnosti Orange Slovensko a Slovak Telekom
v lehote do 6 mesiacov od dňa ukončenia stavby povinné upraviť, respektíve zosúladiť záznam už zapísaného vecného bremena v katastri nehnuteľnosti podľa skutočného porealizačného zamerania verejných elektronických komunikačných sietí vybudovaných na pozemkoch vo vlastníctve mesta, to je na základe porealizačného geometrického plánu skutočného zamerania optických sietí a ich ochranných pásiem tak, aby trasa verejných elektronických komunikačných sietí a ich ochranné pásmo boli na pozemkoch vo vlastníctve mesta jednoznačne vymedzené. Geometrický plán porealizačného zamerania optických sietí a ich ochranného pásma, ktorý bude slúžiť ako podklad pre záznam vecného bremena do katastra nehnuteľnosti, sú povinní zabezpečiť na vlastné náklady vlastníci verejných elektronických komunikačných sietí. V opačnom prípade budú vlastníci verejných elektronických komunikačných sietí povinní uhradiť mestu Žarnovica jednorázovú náhradu za obmedzenie užívania mestských pozemkov vo výške, ktorá bude vypočítaná podľa celkovej výmery zaťažených pozemkov, pričom táto výmera vyjadrená v metroch štvorcových bude vynásobená 5 eurami. A druhé uznesenie je pripravené takisto ako to prvé, len investorom bude Slovak Telekom a Orange Slovensko pripokladateľom verejnej elektronickej komunikačnej sieti. Ale je také isté to uznesenie ako to prvé. Ďakujem pekne. Nech sa páči. K tomuto bodu otvára rozprávu s tým, že to bolo predmetom rokovania aj mestskej rady, kde je to navrhované zmeny oproti pôvodnému materiálu boli zapracované v tomto návrhu. Pani vedúca zhruba prešla celú zmenu toho, tej úpravy uznesenia, takže otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči. Ja len za komisiu výstavby dodám, aby to tak nevyznelo, že sme nezaujali nejaké stanovisko, ako treba pripomenúť, že komisie ako poradné orgány zasadajú v časovom predstihu, v tomto prípade to 22., kedy sme ešte nedisponovali nejakými relevantnými informáciami, tak len z toho titulu, že sa vedelo, že ešte budú nejaké konania aj s katastrom, takže len za to tie poznámky, že sme nezaujali stanovisko. Ale v konečnom dôsledku bola vec prejednaná na mestskej rade už s takýmto nejakým záverom, ako je uvedené v dôvodovej správe. Ďakujem pekne, áno, presne o tom to bolo. My sme mali pôvodné uznesenie schválené, ktoré bolo vlastne pre obidve spoločnosti, a aj teda keby jednali o sve, a teraz to pani vedúca už vysvetlila, že jedno uznesenie je upravené v prípade, že bude stavebník firma alebo tá akciová spoločnosť Orange a pri pokladku si bude robiť firma Slovak Telekom a v druhej bude stavebník Slovak Telekom a pri pokladku si bude robiť firma Orange, pretože takto majú už aj vydané územné rozhodnutia na stavebnom úrade, takže aby sme sa k tomu nemuseli vracať a jednoducho aby mesto za tých 2,50 za bežný meter tie peniaze málo zaplatené. Takže je to síce dosť komplikované, takže celkové sume 5 eur za bežný meter. Takže síce je to dosť komplikované, ale skomplikovali to žiadatelia, pretože raz vystupovali ako stavebníci, potom vystupovali spolu ako stavebníci, nakoniec sa rozdelili, zvlášť majú vydané územné rozhodnutia. No celé nám to skomplikovalo a myslím si, že už takto prijaté uznesenie ničomu nebude brániť, aby sa to mohlo zrealizovať. Dobre, takže nech sa páči o to na tomto rozpravu. Pokiaľ nikto nemá dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti, respektíve k tomuto bodu. A nechám hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte aj uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Orange, tak ako uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu a doplnenie uznesenia číslo 235, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu a doplnenie uznesenia číslo 12 z roku 2018, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ktoré? Tretie? Však už bolo tretie? No, bo druhý. A jasné. Trošku počkáme. No. Môžeme? Dobre. Prejdeme k ďalšiemu podvodu a je to žiadosť pani Janiny Gregorovej, Fráňa Krála, odstúpenie od uzavretia z môjho nájme. Pozor. Dobre. Dobre. Odstúpenie od zavretia zmluvy o nájme pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy. Nech sa páči tento materiál. Taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6.2018, bola prerokovaná žiadosť pani Janiny Gregorovej, ktorá požiadala mesto o nájom mestského pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre svoje osobné motorové vozidlo. Tento zámer bol schválený uznesením číslo 113 roku 2018 mestským zastupiteľstvom, ale dňa 31.10.2018 bolo mestu doručené oznámenie pani Gregorovej, že odstupuje od zmluvy o zriadenie odstavnej plochy a preto je potrebné uznesenie číslo 168 z roku 2018 zrušiť ako bezpredmetné. Týmto uznesením potom bolo rozhodnuté rozhodnuté o najmä časti tohto pozemku. Je pripravené uznesenie, ktorým vlastne mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 168 z roku 2018. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Máte k tejto žiadosti niekto nejaký dotaz, pripomienku, toto na rozpravu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda ukončiť rozpravu a nechať hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie oznámenie pani Jani Gregorovej, tak ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 168, tak ako je vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. To avizované doplňujúci materiál, ktorý ste schvaľovali, je to materiál číslo 411. Je tam jediná chyba, kde sa opravuje dátum narodenia, tak ako to máte zvýraznené aj v tej dôvodovej správe. Dúfam, že nebude potrebné k tomu rozprávu, pokiaľ teda nikto nechce sa prihlásiť tomuto návrhu na uznesenie. Takže dovolte mi, aby som teda ukončil rozprávu. Nechal hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje opravu chyby v písaní, tak ako je uvidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5. Je to bod Všeobecné závazné nariadenie číslo 1/2018 o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia inžinierka Gregorová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Predkladáme materiál o oddelenie výstavby investícií a životného prostredia. Ide o Všeobecné závazné nariadenie mesta číslo 1/2018 pod názvom o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody, o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní obsahu žumb na území mesta Žarnovica. Nové znenie Všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 z roku 2018 sa vydáva v súvislosti so zmenou zákona číslo 364/2004 o vodách a o zmene zákona Slovenskej národnej rady číslo 372 z roku 1990 o priestupkoch neskorších predpisov, ktorá sa týka spôsobu zneškodňovania odpadových vôd zo žumb. V súlade s paragrafom 36 odseku 4 vodného zákona
ten, kto akumuluje odpadové vody v žumpe, je povinný zabezpečovať ich zneškodňovanie odvozom do čistiarne odpadových vôd a na výzvu obce alebo orgánu štátnej vodnej správy predložiť doklady o odvoze odpadových vôd najviac za posledné 2 roky. Odvoz odpadových vôd do žump môže vykonávať len prevádzkovateľ verejnej kanalizácie, obec alebo osoba oprávnená podľa osobitného predpisu. Ten, kto vykonáva odvoz odpadových vôd, je povinný vydať doklad o odvoze tomu, kto odvoz požiadal. Doklad o odvoze odpadových vôd teda bude obsahovať meno, priezvisko a adresu toho, komu bol odvoz odpadových vôd vykonaný, dátum odvozu, miesto umiestnenia žumpy, množstvo vyvezených odpadových vôd, názov osoby, ktorá odvoz odpadových vôd vykonala a adresu čistiarny odpadových vôd, ktorá túto, ktorá zneškodňovala tieto odpadové vody. Návrh všeobecného záväzného nariadenia bol predložený na pripomienkovanie aj komisiám. Niektoré pripomienky členky Komisie výstavby investícií životného prostredia pani inžinierky Tatiany Herklovej boli do článku číslo 5 tohto všeobecného záväzného nariadenia aj zapracované. Všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy a pripomienky, dovolte mi, aby som teda uzavrel rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde sa mestské zastupiteľstvo uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 1 o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody, tak ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie. Teda, pardon, jeden nehlasoval. Jeden nehlasoval. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6, všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Gregorová. Pani vedúca, máte slovo. Všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2018 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi, s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Jeho nové znenie sa vydáva z dôvodu zmeny spôsobu nakladania s biologicky rozložiteľným komunálnym odpadom, ktoré rieši bezodplatné pridelenie kompostérov pre občanov rodinných domov, ktoré sa budú alebo ktoré budú prideľované začiatkom budúceho roka, čiže to je začiatkom roka 2019 a z toho budú vyplývať aj povinnosti občanov, ktorým budú tieto kompostéry pridelené. Do všeobecného záväzného nariadenia je doplnený aj spôsob nakladania s opotrebovanými pneumatikami. Ďalej je tu riešené aj bezplatné odovzdanie vybraných druhov komunálnych odpadov v zbernom dvore, ako aj spôsob nakladania s kalmi zo septikov a odpadovými vodami akumulovanými v žumpách. Tento návrh všeobecného záväzného nariadenia mesta Žarnovica bol na pripomienkovanie priložený aj komisiám a niektoré pripomienky členky Komisie výstavby investície životného prostredia pani inžinierky Tatiany Herklovej boli do článku číslo 9 všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2018 zapracované. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky alebo dotazy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväzku nariadenie číslo 2, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 7 a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 o ochrane verejného poriadku a udržiavania čistoty. V meste Žarnovica materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči.
Dôvodom na otvorenie tohto všeobecne záväzného nariadenia je rovnako ako predchádzajúcich definícia verejného priestranstva, ktorú stanovuje už legislatíva. Z toho dôvodu sme museli vlastne tú definíciu, ktorá bola prijatá pre potreby tohto konkrétneho VZN, zmeniť. Pri tejto príležitosti sa vypustili z platného VZN-ka také články, ktoré sa týkali povinnosti chovateľov a držiteľov zvierat, nočného kľudu, ochrany pred hlukom, zákazu používania alkoholických nápojov, ochrany nefajčiarov, čistenia chodníkov, zabezpečenia zjazdnosti vozoviek v zimnom období, a to z toho dôvodu, že tieto problematiky pojednávajú osobitné zákony, ktoré nie je možné citovať v našom VZN-ku. A druhá časť sa týka teda tej zjazdnosti chodníkov. To znamená, že novela cestného zákona vlastne upravila túto zodpovednosť, takže tiež to nemôžeme mať v našom všeobecne záväznom zákonaní. Ďakujem pekne aj ja. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto materiálu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte žiaden dotaz alebo pripomienku, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša a tak ďalej. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 8, a to je doplnok číslo 1, všeobecnú záväznú nariadeniu číslo 5 o podmienkach držania psov na území mesta. Tento materiál predkladá pani vedúca klientského centra, pani Žerga Šáliová. Nech sa páči, máte slovo. Takže doplnkom číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5 z roku 2010 o podmienkach držania psov na území mesta Žarnovica sa v článku 2 odsek 4 nahrádza doterajšia definícia verejného priestranstva, ktorá tu bola vymedzená pre účely stanovenia podmienok držania psov na území mesta Žarnovica novou definíciou verejného priestranstva, ktorá je od 1. apríla tohto roku stanovená v zákone číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. Definícia verejného priestranstva sa doplnkom číslo 1 v článku 2 odsek 4 uvádza tak, že verejné priestranstvo je definované v zákone o obecnom zriadení s odkazom na jeho právnu úpravu v paragrafe 2 odsek 1 zákona o obecnom zriadení. A vlastne táto definícia ponovom teda znie, že verejné priestranstvo je ulica, námestie, park, trhovisko a iný priestor prístupný verejnosti bez obmedzenia, ktorý bez ohľadu na vlastnícke vzťahy slúži na všeobecné užívanie, ak osobitný zákon neustanovuje inak. Takže toto je aktuálna definícia verejného priestranstva v zákone a v doplnku všeobecne záväznému nariadeniu sa uvádza viac menej ako odkaz na túto právnu úpravu, ktorá je teraz vlastne už stanovená priamo v zákone o obecnom zriadení. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky ani dotazy, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 všeobecne záväzného nariadenia číslo 5, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším bodom je bod číslo 9 a je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9. Pani vedúca, Mirka Záhorcová, nech sa páči, ako predkladateľka, máte slovo. Pekne. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2018 nasledovne. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch povoleným prekročením rozpočtovať základnej škole 1200 eur a ide o príjem, o zvýšený príjem z prenajmu, ktorý by sa použil na cestovné výdavky pre učiteľov pri vzdelávaní, ďalej základnej škole 3000 eur. Ide o príjem z poplatkov od rodičov z dôvodu zvýšeného počtu žiakov od 1.9.2018, ktorý bude použitý na mzdy učiteľom, a centru voľného času o 334 eur. Ide o príjem zo štátneho rozpočtu na finančné zabezpečenie olympiády.
ďalej v bežných príjmoch presunúť v kapitálových príjmoch presunúť rozpočet z položky 233 na položku 231. Povoleným prekročením príjmov upraviť rozpočet na položke 111 daň z príjmov fyzických osôb o 24 800 €. Tieto by sa vo výdavkovej časti použili na dofinancovanie nasledovných investičných akcií, rekonštrukciu sociálnych zariadení pri kolkárni v mestskom športovom areále v čiastke 5 000 € na nákup čakárne pri mestskom úrade v čiastke 4 800 €, rekonštrukciu plynovej kotolne, kde vznikol havarijný stav v čiastke 9 000 € a nákup softvéru na spracovanie elektronickej pošty v čiastke 6 000 €. V bežných výdavkoch opravujeme rozpočet na podprograme 0802, kde bola nesprávne priradená ekonomická klasifikácia. Ďalej v bežných výdavkoch v podprograme 1201 opatrovateľská služba z položky 610 620 mzdy a odvody presunúť rozpočet na položku 640 transfer neziskovej organizácii, ktorá zabezpečuje opatrovanie občanov v meste, a to v čiastke 2 000 €. V kapitálových výdavkoch rozdeliť alebo teda presunúť rozpočet z podprogramu 0503 výstavba miestnych komunikácií z položky 717002 rekonštrukcie miestnych komunikácií na konkrétne pripravované akcie alebo už v súčasnosti budované akcie, a to na rekonštrukciu ciest stavebný objekt 01 na Novej ulici, číslo 2 cesta pri drogerii Teta, číslo 3 Majová ulica, číslo 4 Mierová ulica, číslo 6 Žarnovická huta, ďalej Žarnovická huta, cesta číslo 1 a Žarnovická huta číslo 2 a na meste Žarnovická huta. A ďalej na miestnu komunikáciu na ulici Fráňa Krála od Kotolne k Drevine. V príjmových a výdavkových finančných operáciách povoleným prekročením rozpočtu upraviť položku 456 a položku 819 o 200 €. Jedná sa o príjem z finančnej zábezpeky, ktorá bola prijatá pri verejnej obchodnej súťaži. Jednalo sa o predaj pozemkov v Reviskom podzámči. To je všetko. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dneska rada tiež odporúčila toto rozpočtové opatrenie schváliť v takomto znení. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 9 z roku 2018. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 10. Je to prečítanie petície obyvateľov proti plánovaniu výstavbe parkovacieho miesta. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Prednoská, nech sa páči. Ďakujem. Dňa 16.10.2018 bola do podateľne Mestského úradu doručená petícia občanov, a to vlastníkov bytov v bytovom dome číslo 872. Táto petícia je zameraná proti plánovanej výstavbe parkovacieho miesta v skutočnosti odstavnej plochy, ktorá bola odsúhlasená pre pani Janinu Gregorovú. Ako vieme, predchádzajúceho pani Janina Gregorová sa vzdala nároku na túto odstavnú plochu, takže vlastne táto petícia je kvázi neopodstatnená, ale musíme dodržať legislatívou stanovený postup, ešte ju prešetriť a vyhodnotiť v zmysle smerníc a legislatívy ako neopodstatnené. Tomu, keďže táto petícia bola smerovaná proti činnosti mestského zastupiteľstva, ktoré prijalo uznesenie na túto odstavnú plochu, je nutné vlastne stanoviť osobitnú komisiu, ktorá prešetrenie a vybavenie tejto petície vykoná, a to je uvedené v tom uznesení, ktoré máte predložené, a to znie, že teda navrhuje sa zriadenie tej osobitnej komisie na prešetrenie a vybavenie petície.
Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram tú rozpravu. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, pripomienku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie komisie tak, ako máte uvedené v texte uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o schválení komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 11 a to je poskytnutie náhrady platu za nevyčerpanú dovolenku. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Všetkým je nám jasné alebo známe, že končí volebné obdobie a pán primátor, pani viceprimátorka za svoju činnosť dostávajú plat adekvátny. Keďže z dôvodu pracovnej zanepráznenosti nebolo možné do konca volebného obdobia vyčerpať nárok na túto dovolenku, podali si obidvaja žiadosť na jej preplatenie. Keďže je stanovený tiež platný postup, akým spôsobom alebo za akým podmienkom môže byť táto dovolenka preplatená, jedným je to, že o preplatenie dovolenky požiadajú a druhou podmienkou je to, že mestské zastupiteľstvo vlastne náhradu, poskytnutie náhrady platu za túto nevyčerpanú dovolenku schváli. Takže čerpať sa nemôže, pretože volebné obdobie končí a druhá podmienka je vlastne schválenie zastupiteľstva. Preto sú predložené obidve tieto uznesenia. Jedná sa o nakladanie s finančnými prostriedkami z rozpočtu, takže predkladá sa vám to na schválenie. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dotazy, dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie náhrady tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, zhlasujeme. Zdržal sa? Pán poslanec. Pán poslanec Lechovec. Jeden sa zdržal. Druhé uznesenie sa týka pani zástupkyni, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie náhrady za nevyčerpanú dovolenku tak, ako je uvedené v texte. Poprosíme, hlasujeme o druhom uznesení. Taktiež. Dobre. Takže dva sa zdržali. Ďakujem pekne. Týmto sme vyčerpali do bodu rôzne, všetky body zaradené do programu rokovania. Dovolte mi teda, ja neviem, ako stíhame s časom. Dobre, kolegyne, kolegovia, vzhľadom na to, že už teda skoro necelé dve hodiny sedíme, tak boli psychohygieni, tak by som doporučil, navrhujem krátku prestávku. Trvaní 10 minút a budeme pokračovať, dobre? Takže kolegyne, kolegovia, navrhujem a nechám hlasovať o krátkej prestávke. Poprosím vás, hlasujeme v trvaní 10 minút. Ďakujem pekne. Vyhlasujem krátku 10 minútovú prestávku.